Michal Pogány, tréner našich špičkových atlétov, ako je Roman Novotný alebo Barbora Laláková. Chcem sa spýtať, aké máte vízie ohľadom zajtrajšieho meetingu v O2 Arene? Tak je to také špecifické pre mňa, pretože pretekajú mi dvaja v predprograme, dvaja v hlavnom programe. V predprograme to je Martina Šestáková v diaľke a Mišo Kabelka, Slovák v skoku do výšky. A teda v tom hlavnom programe Roman Novotný, jedna z tých uvádzaných ako medzi najväčšími českými hviezdami, a Barbora Laláková, ale tá má takú špecifickú úlohu zajtra, že má za úlohu len nastúpiť, skočiť nejaký základ, lebo je ani nie je až tak problém s tou achilovkou, ktorú ešte stále nie je až 100% vyliečená, ale hlavne je tam psychický malinký blok a teda v neposlednom rade má problém, že má chrípku a bere antibiotika, ale na prianie manažera meetingu pána Juka tam zaplní nejakú medzeru, aby tá súťaž bola lepšia, aby ich bolo 6, takže po nejakých 2 výškach skočených dúfajme, tak odstúpi zo súťaže. A aké máte plány a ciele na majstrovstvách Európy v Turíne? Tak tam mám zatiaľ 2 pretekárov, za predpokladu, že Bára zajtra neskočí 192, a čo je samozrejme moc prajem, ale nepripadá to moc pravdepodobné, tak samozrejme by som bol rád, keby obidvaja postúpili do finále, a ako reálny cieľ je Roman teda sa pokúsil zabojovať o tie najvyššie mety, teda o medaile. Ďakujeme a prajeme veľa šťastia. Ďakujeme, budeme ho potrebovať.